Čaute rybári, v dnešnom krátkom videu si preberieme ryby, ktoré majú celoročný zákaz lovu. Verím, že sami budete prekvapení, aké ryby žijú na našom území a napíšte mi do komentára, koľko druhov rýb ste vôbec nepoznali. Tak poďme si ich prejsť. Budem vám tu čítať ich názvy a dám si aj ich fotky. Blatniak tmavý, bíčko rudkonosý, čerebľa pestrá, čik európsky, hlaváč bielopútvy, hlaváč pasopútvy, hrebenačka pásavá, hrebenačka vysoká, hrus Bellingov, hrus fuzatý, hrus karpátsky, hrus Kesslerov, hrus tuponosý, hrus vladikov, jeseter ruský, kapor sazan, divá forma kapra, karas zlatistý, kolok veľký, kolok vretenovitý, lopatka duhová, mihuľa potiská, mihuľa potočná, mihuľa ukrajinská, mihuľa vladikovová, mrena karpátska, mrena poľská, mrena škvrnitá, ousienka striebristá, potica lesklá, potica perleťová, plž baltický, plž bulhársky, plž krymský, plž dunajský, plž severný, plž vrchovský, sich maréna a šabľa krivočiara. Tak to by boli asi všetky ryby, ktoré je na našom území zakázané loviť. Ak si video dopozeral sem, tak ti veľmi pekne ďakujem. Budem rád za každý like, odber, po prípade zdieľanie. A my sa spolu uvidíme pri ďalšom videu. Majte sa a čaute. A do komentára mi napíšte, aké video z rybárskeho zákona by ste chceli ako ďalšie.